7. marca 2024 prostredníctvom spoločnosti Agral SK sme vyrazili na dlhú cestu do nemeckého Harsewinkel navštíviť závod kombajnového gigantu menom Claas. Na úvod sa chcem poďakovať celej spoločnosti Agral SK za možnosť navštíviť centrálnu fabriku Claas, kde sa vyrábajú kombajny, rezačky a taktiež aj nosiče náradia traktory Claas Xerion. Moja cesta sa začala spoločne s Ondrejom, ktorého určite poznáte prostredníctvom videí East Slovakia Agriculture. Vyrazili sme z dediny nedaleko mesta Levoča. Našou prvou zastávkou bolo stredisko Agral Zvolenská Slatina. Tam sa naša posádka zase rozšírila o ďalších fotografov Mariana Potančoka a Martina Lindnera. Bolo 3:30 ráno. Agral Sereď, stredisko, kde sme sa zišli komplet celá partia. Na stredisku nás obslúžili, vypili sme kávičku, pokochali sa krásnymi strojmi, nachádzajúcimi sa na dvore strediska. Medzi najobdivovanejší kúsok patril štvorpásový traktor Claas Xerion. Odchádzame smer Bratislava, následne prechádzame do Českej republiky. Obchádzame mesta Brno a taktiež nádhernú Prahu. Tesne pred hranicou s Nemeckom stojíme na krátkej obednej prestávke. Nemecko. Krajina plná veterných mlynov a bioplynových staníc. Nachádzame sa v spolkovej krajine Sachsen-Anhalt, nedaleko obce Hohe Brode. V diaľke vidíme krásnu súpravu ako pre nás ušitú. Claas Xerion 4000 saddle track s cisternou Kaweco o objeme 30 000 litrov. Cisterna bola osadená aplikačnými ramenami výrobcu Vogelsang Swing Max o zábere 36 metrov. Niečo neuveriteľné. U nás pravdepodobne takúto súpravu neuvidíme. Dovoz digestátu z nedalekej bioplynovej stanice zabezpečovali 2 kamióny nemeckého výrobcu MAN s cisternami taktiež z nemeckej dielne výrobcu KUM. Logistika digestátu fungovala správne. Jedna cisterna zásobovala aplikátor na spodnej strane poľa, druhá sa starala o opačnú stranu. Aplikátor mal minimálne prestoje. Naša posádka sa mala naozaj na čo pozerať.
ukazovať prstom na seba. Našou poslednou prestávkou bolo dotankovanie a občerstvenie na čerpacej stanici. Delí nás už len kúsok od kombajnového mesta Harsevinkel. V blízkosti závodu Claas vidíme na ceste mnoho kamiónov, odvážajúcich z fabriky hlavne kombajny, rady Lexion a rezačky Claas Jaguar. Je 8 hodín večer. Prichádzame do mesta Harsevinkel. Zostáva nám sa ubytovať a tešiť sa na nasledujúci deň strávený vo fabrike Claas. Naša spoločná večera v kruhu nadšencov poľnohospodárskej techniky dopadla na výbornú. Vynikajúce jedlo, skvelý aperitív a hlavne dobrá nálada. Po vynikajúcich hotelových raňajkách prichádzame na stredisko Claas Hof-Loermann. Stredisko Hof-Loermann je rodinná farma, ktorej vlastníkom je pán Arnold Loermann. Tento miestny farmár prenajíma spoločnosti Claas haly, ktoré slúžia na prezentácie strojov a školenie obsluh. Výstavné haly sa taktiež využívajú na produktové fotenie strojov. V nádherných halách sme videli mnoho krásnej techniky, ktorá bola vystavovaná na agritechnike v nemeckom Hannoveri. Stredisko Hof-Loermann víta každoročne mnoho návštevníkov z celého sveta. Pán Arnold Loermann sa každodenne od rána do večera stará, aby chod a čistota farmy bola na špičkovej úrovni. Na umelo vytvorenom teréne sa skúšajú technológie ako autokontúr, taktiež sa skúša, ako si stroje poradia so svahom, ktorý dosahuje stúpanie až 30%. Celá naša posádka mala možnosť si zajazdiť s traktorom Claas Xerion 4200 Saddletrack a kombajnom Claas Trion 540. Bol to neuveriteľný zážitok sa poshovárať s významnými osobami demo tímu Claas. Že dnes sa nachádzame s Martinom aj s našou vlastne partiou na takom našom Claas tripe. Nachádzame sa vlastne v školiacom centre Claas, kde sme vlastne navštívili krásnu budovu, kde môžeme vidieť nádherné vychytávky od Claasu, či už kombajny, rezačky, alebo nejaké ústrojenstvo od danej rezačky. Taktiež tu vidno maťacie ústrojenstvo, či už od Lexiona alebo od Trionu. Martin, vlastne v tejto hale prečo sa nachádzajú tieto stroje, alebo prečo tu sú vlastne kombajny, rezačky? Je to vlastne kvôli tomu školeniu, alebo... Toto je kvázi taká tá, by som povedal, exibičná hala, kde práve prebiehajú buď nejaké predstavenia noviniek, že vlastne sa to tu zmení, postaví sa tu nejaká tribúna a postupne tu prechádzajú tie novinky, ktoré sa predstavujú. Teraz aktuálne je tu tá zostava hlavne teda rezačiek, práve pri príležitosti výročia 50 rokov výroby samochodných rezačiek Jaguar, kedy tu vlastne z celého sveta postupne chodia nejakí zákazníci, nejakí klienti a práve si tu môžu vlastne dneska prezrieť kvázi to najlepšie, čo Claas v tomto segmente ponúka, čiže sú tu zástupcovia obidvoch modelových rád rezačiek, čiže je tu aj 800, je tu 900 a potom vzadu je
tá krásavica v tej špeciálnej farbe, ktorá bola vystavená aj na Agritechnike. Je to práve ten konkrétny kus, ktorý bol na Agritechnike vystavený v tom špeciálnom farebnom prevedení. A samozrejme na druhej strane sú tu zástupcovia zase kombajnov, aby to tí zákazníci mali možnosť vidieť. Čiže máme tu pre náš trh možno taký trošku špeciálnejší model, je to Trion 730, čiže jedná sa o hybridný model, ale s jedným separačným rotorom. Ďalej je tu už nám tak dobre známy a celkom na Slovensku zavedený model Lexion 8800 a vzadu potom máme najnovšieho člena rodiny kombajnov Evion, ktorý práve je takouto náhradou menšieho Tukana alebo Avera pre takých tých menších farmárov. Martin, tento vlastne kukuričný adapter Rovio, to je nejaká novinka, alebo... Áno, takisto Rovio je najnovšia generácia kukuričných adapterov, ktorá bola predstavená na Agritechnike. Sú tam vylepšené nejaké veci, čo sa týka obsluhy, nejakého pohodlia pri údržbe a sú tam podstatne zosilené pohony práve zase pre prácu s modernejšími, výkonnejšími kombajnami, tak samozrejme, aby aj tie adaptery tomu boli prispôsobené. Môžeme sa, Martin, pozrieť keď celkom na to mláťaceho strojenstvo od vlastne toho Trionu. Takže Martin, tu vidíme vlastne celú mláťacu aj separačnú časť kombajnu Class Trion 730. Vlastne na začiatku, keď si to prejdeme, ten tok materiálu, tu je vidno vlastne urýchľovací bubon. Áno. Následne vlastne mláťací bubon a ten posledný už je nejaký separačný, alebo... My to voláme odmietací bubon, ktorý vlastne sústreďuje tú hmotu, odoberajú teda samozrejme od toho mláťaceho bubnu, od toho hlavného a už potom tým tvarom tých jednotlivých segmentov na tom bubne usmerňuje tú hmotu práve do toho jedného rotoru. On už nemá nejakú funkciu nejakej separácie, na to sú tam práve v tomto prípade ten jeden alebo dva rotory u väčších modelov. A vlastne tento model Trion vlastne všetko prevzal zo starších modelov Class, to boli 500-kové rady? Presne tak. Tento systém, respektíve tieto priemery bubnov, ktoré sú dneska u Trionu, tak sú kvázi zo starých modelov Lexion, čiže 600-ková rada v tomto prípade, čiže 650, 660, 670. A samozrejme ten Lexion potom, ktorý vidíme tu, tak sa posunul zase výkonovo vyššie. Ako som ti spomínal, je tam mláťací bubon s väčším priemerom, je tam o dve mlátky naviac na tom samotnom mláťacom bubne. Sú tam inak uspôsobené, inak vytvorené tie lopatky na tých odmietacích bubnoch a plus teda u vytriasadlových Lexionov nám tam pribudol ešte práve ten jeden separačný bubon, ktorý má na starosti takúto aktívnu separáciu toho materiálu. Oni vlastne skrátili vytriasadlá a pribudol tam jeden bubon navyše, ktorý aktívne vlastne ešte separuje tú hmotu. Super. Takže tu pozerám, že máme krásny model Lexiona 8800. Vlastne, jak si hovoril, je to vlastne taký, by som povedal, bestseller pre náš slovenský trh. Dosť veľa sa asi aj na našom území predáva, asi aj v susedných Čechách. Je to taký z tých vlastne hybridných Lexionov u nás najpredávanejší model. Tento konkrétne môžeme vidieť s tým najväčším zásobníkom s maximálnym objemom 18 000 litrov. Plus prakticky ten kombajn, ktorý je tu vystavený, tak je tiež maximálnej výbave, čiže je vybavený všetkým dostupným, čo sa dneska na ten kombajn dá osadiť. Či už je to vlastne vzadu ten zalamovací komín na prepravu, ledkové osvetlenie, samozrejmosťou je CMOS automatík. Jasne, zásobníky pozerám, že trošku zmenili tvar. Na staršej modelovej rade 8900 bol trošku ten vrch do hora, teraz už to dali asi takto. Áno, oni to trošku zjednodušili, tie prvé 8000-ky, ktoré mali ešte kvázi tú staršiu kabínu, tak ten zásobník sa otváral na dvakrát, či sa otvorila jedna časť, následne sa potom ešte otvorila druhá časť. A u tohto vlastne faceliftového modelu, tak je to aj z jednej časti a pri tom sklopení sa tie boky prekryjú cez seba. Je to vlastne ako keby trošku zjednodušené, hej? Tak je tam samozrejme o nejaké tie elektromotory a veci s tým spojené menej, čiže je to zase trošku jednoduchšie. Jasne. Môžeme, Martin, pozrieť ďalej. Keď celkom. Verím, Martin, zaujíma taktiež model kombajnu Evion. Je to vlastne kombajn
určený asi pre menších farmárov. Presne, tak je to kombajn, jak aj môžeš vidieť vlastne na pracovnom zábere tej lišty, kombajn, ktorý je vhodný pre lištu v zábere okolo 5-6 metrov, čiže pre nejakých menších farmárov. Aj keď sa potom pozrieš na samotný ten kombajn, je oveľa jednoduchší ako tie väčšie modely. Vlastne u tohto kombajnu nemáme ten predný urýchlovací bubon, je to hneď mlátiaci, odmietací a 5 vytriasadiel. Ono je tam viacej modelov a oni sú tam rôzne výbavy, ktoré sú zase takisto určené pre rôzne trhy. Hej. Už podľa toho vlastne ten trh, čo požaduje, tak podľa toho sa nejak naladí tá výbava, ktorá je pre ten kombajn dostupná. Jasné. Ale v celku je to takisto jednoduchší kombajn. Pre takých, jak sme hovorili, menších farmárov. Môžeme si, Martin, pozrieť ešte tú krásnu rezačku, vlastne Jaguara 990 TeraTrack v krásnej limitovanej farbe. Táto farba, Martin, vznikla vlastne za účelom nejakého výročia, alebo... Jak som ti spomínal, tento rok Klas oslavuje 50 rokov výroby rezačiek a ono už historicky si mohol všimnúť, že Klas vždy, keď má nejaké jubileum, nejaké výročie, tak je nejaký limitovaný počet kusov, ktoré sa niečím odlišujú, buď nejakými polepmi alebo farebným prevedením a práve pri tej príležitosti 50 rokov tak Klas vyrobil, myslím, že túto kolega z Klasu spomínal 20 kusov v tomto farebnom prevedení a rôzne modely. Sú aj kolesové, sú aj pásové. Takže tie vlastne tento rok v rámci celého sveta navštevujú rôzne výstavy, rôzne eventy, kde sa to prezentuje. A týchto kusov sme rozprávali, koľko bolo vyrobených? 50? 20. 20, hej? 20. Nádhera. Je to vlastne vlajková loď spoločnosti Klas u Jaguarov. Najsilnejší model, koľko tam, Martin, vychádza koní? Je tam 925 koní, je to osadené motorom MAN. Myslím, že je tam 24 liter, 12 válec. Paráda. Krásne vidno celé ústrojenstvo rezačky, vlastne ako to vyzerá znútra. Toto, Martin, keď sme sa len narýchlo prešli, vlastne tu je nejaká vkladacia časť. Toto je samotné vkladanie, kde sú vlastne už tie vťahovacie válce, ktoré teda odoberajú tú hmotu z toho adaptéru a následne ju potom stlačajú pre čo najrovnomernejší rez potom a to dodržanie tej dĺžky tej rezanky. U 900 je vždy v štandarde hydraulické stlačenie tej hmoty, čiže tá obsluha si buď už sú tam nejaké preferencie nastavené podľa typu plodiny, alebo obsluha si môže sama doľadiť tie lisovacie tlaky, aby to bolo vlastne čo najkvalitnejšie, samozrejme, to krmivo. Dá sa to takto pohodlne odklopiť rôznymi smermi, či už takto do boku pre nejakú väčšiu údržbu alebo výmenu nožíkov, alebo potom samozrejme vie sa to odklopiť aj smerom hore pre nejaký rýchly prístup, napríklad aj s nasadeným adaptérom. Čiže sú tam rôzne spôsoby, ako sa napríklad dostať tam už k tomu samotnému rezaciemu bubnu. Ten rezací bubon u Klasu vždy v štandarde je VMAX, u tejto 900-ky, môže si všimnúť vlastne tie nože do Včka. Vždy, ako je tu vidieť, tak sú také sedielka, do ktorých ten nôž perfektne zapadne, čiže nie je tu nejaké oválne diery, nejaké doľaďovanie tých nožíkov, niečo, tá obsluha vie rýchlo a pohodlne tie nože vymeniť. A pre prípad potreby takisto sa dajú doplniť nože ešte vlastne na tieto miesta, hej? Áno, presne. Tak tým vlastne určuješ nejaké rozmedzie tej dĺžky rezanky, ktoré si tam vieš nastaviť. Jasne. Máš tam vlastne začínaš a končíš na nejakej hodnote a pokiaľ chceš niečo viacej alebo menej, tak samozrejme musíš zmeniť počet nožov na tej rezačke. A tento istý systém otvárania je takisto aj na 800-kovej rade? Nie, tam je to trošku tam je trošku nariešené, hej? No a vlastne následne za tým nožovým bubnom už je potom taká odmietacia šachta a metač, ktorý to vyhadzuje von z rezačky cez ten komín, alebo v prípade, keď sa robia silaže, tak samozrejme ešte medzi ten nožový válec a metač vstupuje tento zrnový procesor. Jak môžeš vidieť, tu sú vystavené, Klas ich má samozrejme niekoľko druhov. U nás je najpoužívanejší práve šredlič z toho dôvodu, že bol a je vyvinutý pre tú živočíšnu výrobu, kde teda sa pracuje s väčšou dĺžkou rezanky, ale stále chceme mať to zrno čo najviac rozrušené. Paráda. Čo môžeš vidieť z boku, tak samotný pohon celej rezačky, celej tej pracovnej časti
si môžeš všimnúť, je to priamy pohon od motora, nie je tam žiadna dodatočná uhlová prevodovka, žiadne straty výkonu, je to jeden veľký remeň, ktorý ide celým bokom tej rezačky a vlastne má na starosti pohon veškerých komponentov. Paráda. Motor Martin tu sme správali MAN. Dneska máme dvoch výrobcov, ktorými vlastne osadzame rezačky Jaguar. U tých menších je to Mercedes až po 960. 970 je osadená motorom MAN. To môžeš vidieť vlastne aj tu na tejto makete. Tu je 6-valec MAN, ktorý je v 970. A už potom 980 a 990 sú usadené tým 12-valcom. Paráda, nádhera. Martin, ešte som chcel, aby sme spomenuli tie vlastne zrnové procesory. Tu je vlastne ten základný zrnový procesor. To je taký ten štandardný, klasický zrnový procesor. Ďalej tu máme MCC Max, ktorý je určený pre kratšiu rezánku, skôr pre bioplinky. A tento tretí je práve ten šredlič, ktorý teda pracuje s dlhšou rezánkou a je určený hlavne pre výrobu krmiva, pre živočíšnu výrobu. On vlastne, keď si všimneš, keby sme s tým, neviem, či nám to pôjde, asi nie, keby sme s tým potočili, on vlastne tie ozúbenia sú urobené tak, že to ide kvázi do závitovky. Že on teda tú samotnú hmotu, to zrno nie len miaga, ale on ho ako keby aj rozdružuje smerom do boku. Práve keď máš dlhšiu rezánku a tie palice tej kukurice potrebuješ práve úplne rozvláknuť na nejaké tie malé časti. Super. Paráda, tak Martin, ti ďakujem za takú krásnu prednášku a dúfam, že čoskoro niečo také aj v nejakej inej hale alebo pri nejakej výrobnej linke. Takže ďakujem, Martin. Nie, za čo. Druhou halou bola expozícia plná traktorov Claas. Toľko traktorov od samotného výrobcu som nevidel na žiadnej poľnohospodárskej výstave. Vidieť sme mohli traktory od najmenších, ktoré sú určené pre vinohradnícke účely, až po silných poľných pracantov ako Claas Axion 960 TerraTrak a Claas Xerion. Modelové rady traktorov Claas poznáme Nexos, Helios, Axos, Arion, najsilnejšou variantou je Claas Axion. Medzi najsilnejšiu variantu patria nosiče náradia traktory Claas Xerion. Nádherná expozícia spoločnosti Claas na stredisku Hof-Loermann. Videli sme naozaj nádherné kúsky, ako Claas Jaguar v limitovanej edícii 50 rokov vývoja rezačiek, kombajn Claas Lexion 8800 TerraTrak v plnej výbave, novinky Claas Trion a menší kombajn určený pre menších službárov, novinku Claas Evion. Zaujímavé bolo sa pozerať na simulované ukážky mláťaceho ústrojenstva spomínaných kombajnov. Obrovský zážitok na stredisku Hof-Loermann. V ďalšej časti sa presunieme do samotného závodu spoločnosti Claas. Uvidíte výrobnú linku od samotného delenia materiálu cez automatizované zváranie po samotnú montáž celého kombajnu.